Tretí deň 67. ročníka pretekov okolo Slovenska prevedie cyklistov na trase z Ružomberku do Martina. Na prvý pohľad, čo by kameňom dohodili, však nebude vôbec jednoduchých. 171,6 km cez Lúčky, Dolný Kubín, Oravský Podzámok, Oravskú Lesnú, Zázrivu, Sklabiňu, Martin, Beliansky kopec, Dolný Kalník. S vyvrcholením v Martine na ulici Milana Rastislava Štefánika ponúkne porciu opäť 3 rýchlostných a 4 horských prémií. Etapa odštartuje v piatok 15. septembra o 10. hodine od radnice v Ružomberku a v cieli v Martine privítame cyklistov okolo 14. hodiny. Na štarte aj v cieli to však bude žiť aktívnym programom už dávno predtým. Príďte pozbudiť cyklistov do etapových miest alebo kamkoľvek ku trati a získajte darčeky od našich reklamných partnerov. Novinky aktuálneho ročníka nájdete na webových stránkach www.okoloslovenska.com a taktiež na sociálnych sieťach Okolo Slovenska.